Takže čaute ľudia, vítajte pri mojom prvom vlogu, je tu so mnou aj. A vítajte pri našej prvej téme. Tak to sa posunieme. Dobre, a dnešná téma bude letné prázdniny. Tam sa pozeraj. Dobre, toto môžeme zahodiť. A na tie letné prázdniny budeme niečo robiť. Takže napíšte ma do komentára, že čo budete v lete robiť. Ja napríklad idem do 2 kempov, či do 3. Ty ideš kde? Žiadne. Dobre, a ja idem do basketbalového tanečného. A on ide tiež do jedného basketbalového, že? A môžeme vám niečo predviesť, čo asi môžete v lete robiť. Môžete napríklad ležať na zemi, plávať, chillovať pri radiátore jak pánis, alebo sa môžete hrať na počítači, alebo počúvať Start from the bottom away. Počkať, to je Selassie. Počkať, to je Marley. Počkať, to je zase Marley. Copyright! Nemám rád negrov. Ani ja. Jojko môj, to bol zase Smoosa, jeho videjko. To bol Marley! Ak sa vám video páči, dajte Like. Ak sa vám video nepáči, dajte Comment. za každý odber alebo Comment. budem rád a ja sa s vami ľúčim. Čaute. Comment.